Takže vítam vás takto z prostredia lesa pri ďalšom dueli. A ďalší zápas bude medzi Selassiem a Atim. Minule, kto postúpil minule? Od minula postúpil Martin Rota. Alebo naprosto retardovaný, ktorý vyhral o jeden hlas, ktorý som mu dal ja, nad Kerry Kirsten. No, žiaľ Bohu, keď nehlasujete. Sice pred tým kolom, keď vyhral Vláďa nad Myšovým Pokémon Songom, to trvalo pol roka, kým tam nejaké lajky. Pravidlá. Pod videom sú dva komentáre s menami, ktorý z tých mien má viac lajkov. Postupuje. Jednoduché. Takže minule nám postupil naprosto retardovaný a teraz poďme na to, dajme si najskôr Atiho. Hey! Nejsem na dlouhý proslovy, řeknu to krátce. Lukáško Rekord, ty seš YouTube vládce. Je jedno, že seš tmavší, neřeším barvu kůže. Čím já mám problém, za to inteligence může. Luky, chápeš, nemám zaparkovaný báva. Nemám nové koty, tohle je moje kára. Taky jsem to dělal, plzíš na cizí slávě. Ale prosím tě, srovnej si to v hlavě. Ty seš bez vloger, Slovenska a Čech. A.K.A. mentolový dech. A.K.A. zeleniučký mech. A.K.A. prostě pán všech. Dobre, nebolo to zlé, ale je tento Selassieho song lepší? Rozhodnutie bude na vás, spomená to. Chobotnice, lebo si ich môžem dovoliť, jak to ľudia stále nemôžete pochopiť. Takto chcem žiť, takto chcem žiť, brachu, takto chcem žiť. Môžeš mi akurát olízať riť a paty, som úplne na hlavu pre paty. Pre niektorých chudách a pre niektorých zlatý, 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 zlatý. 10 minút na panvici, ukončíme život chobotnici. Pocit jak po opici, stresy jak na pandlici. Trap tvrdší ako free ukulele. Všetci hejteri majú mozgy umelé. Keď dávam do beatu, kopem jak pele. Sleduj tú panvičku, už sa to mele. Bude to skvelé, bude to skvelé, bude to skvelé. Dobre, takže nezabudnite hlasovať. Kto postupí, kto nepostupí, ešte nevypadol. Ale bude to Maťaš. Čaute.